môžeme dať na príklad. Tak vážení poslanci a poslankyni, prajem vám príjemné popoludnie, vlastne už večer, pretože to je skôr večer. Vítam vás na poradí ktorom zasadnutí? 26. 26. zasadnutí obecného zastupiteľstva v Belej nad Cirochou. Naše dnešné rokovanie sa bude viesť týmto programom. Otvorenie, ktoré som práve previedol alebo zahájil. Za zapisovateľku dnešného zasadnutia určujem Magdu Kepičovú. V návrhovej komisie navrhujem, aby pracoval inžinier Dušan Hančarík a Helena Bednarová. Za overovateľov zápisnice navrhujem, aby bol Jozef Bednár a magister Janko Škutka. Naše dnešné zasadnutie bude niesť týmto programom. Kontrolu uznesení, to bude prvý bod, Všeobecné záväzné nariadenie obce Belá nad Cirochou o daní z nehnuteľností na kalendárny rok 2014. Za piaté, návrh rozpočtu obce na roky 2014 a 2016. Všetci ste ho dostali, takže máte ho. A za šiesté, rôzne. V rôznom máme niekoľko žiadostí, ktoré treba prerokovať. Je tam žiadosť základnej organizácie jednoty dôchodcov o dotáciu na činnosť, žiadosť Nojebalového dielu, žiadosť o finančný príspevok stolnotenisový turnaj, žiadosť o finančný príspevok na usporiadanie vianočného Nojebalového turnaja, žiadosť o finančný príspevok na 6. ročník šachového turnaja, žiadosť o osvetlenie prechodu pre chodcov a žiadosť o zhotovenie videozáznamov z rokovania obecného zastupiteľstva. Za 7. diskusia, návrh na uznesenie a jeho schválenie záver. Čiže dávam hlasovať, kto je za to, aby naše dnešné zastupiteľstvo sa nieslo týmto programom. Môžeme ešte dať, že... Nech sa páči. Ja by som chcel, že by sme sa vrátili v dnešnom zastupiteľstve k minulému mimoriadnemu zastupiteľstvu a že by sme do tohto programu rokovania zahrnuli aj bod základná stanica radiorový bod. Takže toto je jedna vec, ktorú by som chcel dneska zaradiť medzi body programu rokovania. A druhú vec, ktorú by som navrhoval zaradiť medzi body dnešného rokovania, je prejednanie nájomnej zmluvy uzavretej medzi obcov Belá nad Cirochou a firmou Slovak Telekom zo dňa, neviem, deň som si to nenapísal, mám to tam. Vysvetlím prečo. Minulé sme odsúhlasili, aby sa základňová stanica radiorový bod riešil tak, aby starosta hľadal iné vhodné miesto minimálne 300 metrov od obytnej zóny. Pokiaľ starosta toto naše rozhodnutie ignoroval, a má na to právo samozrejme, lebo taký je zákon, ale myslím si, že aj my máme nejaké práva a naše právo je, že pokiaľ znova v tom istom znení odsúhlasíme tento bod do 2 mesiacov, tak starosta sa nemusí záväzne riadiť, nezávisle na jeho vôli. Takže preto chcem, že by to bolo bod číslo 1. A bod číslo 2, tú zmluvu preto, lebo myslím si, že to s tým súvisí a tam je dobre porozprávať o tom, lebo súvisí a nie je to naše minulé uznesenie úplné, skôr také odporúčajúce, nie je konkrétne a preto chcem, že by tento bod tá nájomná zmluva bola ešte raz prejednaná. Tam by sme zahrnuli niečo iné. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme do dnešného programu zaradili ďalšie 2 body, to je prejednanie radiorelevého bodu, čiže moje nepodpísané uznesenie z predošlého zasadnutia a nájomnú zmluvu s firmou Slovak Telekom ohľadom stavby relevého bodu. Ja by som ešte predtým, pán starosta, neviem čo, tí páni, máte nejaký na nás, máte taký bod? Oni verejnosť to môžu byť. Ja viem, že môžu, len som myslela, že majú zvlášť nejaké
niečo. Nebolo mi do Nie? toho času predložené žiadne Dobre, ja sa pýtam. požiadavky. Sa nenechajte rušiť. Pán Štutika má tu žiadosť o zhotovovanie videozáznamov z rokovania obecného zastupiteľstva, ktorú budeme prerokovať ako v 6., čiže rôznom za G. Dobre, ďakujem. Čiže dúfam, že nenahrávate teraz to posiaľ nič. Nahrávate? Skončíte tento Ale záznam. oni nahrávať môžu starosta. Nemôžu. Sú verejné. Nemôžu bez Verejnosti nášho môžu robiť- súhlasu. Môžu. Nemôžu. Môžu. Nie, to ty si milíš so Sninou, Nie. kde Snina má za kniža tento bod prijatý, majú ho už v rokovacom poriadku, ale som rozprával s tým, aj hľadal som, nie je to. No, ja znam, Vypnite to. Ja znam, že sú bol... Ja končím zastupiteľstvo, pokiaľ nebude vypnutý záznam. Zastupiteľstva sú starosta verejné a verejné... Záznam okamžite vypnú. Poznámky. Či poznámky, záznam a tak ďalej. No dobre, ale už asi majú to Polož tú schválené. kameru tu za nás.